Najlepšie buchty robila Eva, tieto sú presne také isté. Aj tak ty si piekla buchty, hej? Hej, piekla. Sú fakt výborné. A ty naozaj nevidíš, že sa ťa snaží oklamať? Ty si ju piekla. No papaj, ochutnej. Sú v pohode, nie sú otrávené náhodou. Oteckovia, dnes o 17.55 na Markíze.